S manželkou Jarmilou jsme před 11 rokmi žili v Anglicku a moje srdce bylo tam, kde srdce Šalamunovo. Chcel jsem záhrady, chcel jsem jazera, chcel jsem sluhov. Až v jeden deň, v jeden čas sa stala jedna vec. My ako rodina sme žili v jednom mestečku, všetci sme pracovali v jednej fábrike. Žilo sa dobre, až pokiaľ neprišla smrť môjho bratranca, zrazilo ho auto a zabilo ho. Bol mladý, mal 27 rokov. A vtedy sa život zastavil. Mať peniaze, mať to, čo dáva svet, pre mňa v momente, keď som stál pri jeho rakve, bol tam jeden otáznik. Čo je zmyslom tvojho života? Čo je zmyslom tvojho života? Prečo žiješ? Od útleho veku, keď som mal nejakých 9-10, som čítal Bibliu. Som poznal Božie slovo, ale môj život nebol celý oddaný Pánovi. V mojom tínedžerskom veku som chodieval dennodenne do rímskokatolického kostola, ešte aj na radné omše. A nejak svojsky som tam zažíval Pána. Som plakal, keď som spieval. Modlil som sa smerom oknom von. Ale raz bol jeden čas v mojom živote, keď som zobral svoju manželku, išli sme na kolená pred otvoreným oknom, zapalená sviečka, svetená voda. A pretože som mal Bibliu prečítanú niekoľkokrát, možno 5-krát, 6-krát, mal som evangelický preklad. Hovorím, Pane, ak existuje na tejto zemi nejaký vzťah, ktorý si mal ty, Ježiš, so svojimi učeníkmi, vezmi ma tam. Hľadal som Boha a videl som, že v tých náboženstvách, ktorých som sám študoval ako samouk, či už je to islám, buddhizmus, judaizmus, ale aj rímokatolická cirkev, som vedel, že Bože, toto není to ono. Toto není to ono, o čom to je. A úprimne som vylial svoje srdce. Pane, mám toto, mám zdravé manželstvo a darí sa nám, ale toto nie je život, ktorý chcem žiť. Ak existuje niečo viac, Pane, vezmi ma do toho, vezmi ma tam. Dnešná téma. Mňa Boh pri tomto v podstate vypočul. Ak existuje niečo viac, Pane, vezmi ma tam. A po 2 týždňoch nám prišli ľudia evangelizovať. A od toho dňa sme oddali svoj život Pánovi a Boh si nás používa. Ale potrebovalo to veľa obetí zo začiatku. Sme sa vrátili na Slovensko a sme vnímali, ako Boh nás volá. Či sme ochotní zanechať bohaté Anglicko, prácu a tak ďalej, rodinu. A či sme ochotní zostať v našom rodnom meste, v dedine, v Palosiach nad Uhom a slúžiť v podmienkach, ktoré tu sú vlastne v tejto dedine. A pretože sme chceli viac, tak sme sa preto vydali. Nevydržali sme veľa. Rok. Som sa zobudzal o polnoci. Som hovoril, Pane, tak toto ďalej nemôže byť. Som bez práce a tak ďalej. Je to ťažké, vedieme 100 ľudí a cítim sa sám. Vrátili sme sa na rok do Anglicka a tam sme slúžili. Tam som slúžil až v jeden moment. Keď som videl, že moja modlitba je neúprimná. Modlil som sa, Pane, tu je môj život. Pane, ja zomieram pre seba, aby som žil pre Teba. A naraz cítim, ako mi Boh hovorí v mojom vnútri. To není pravda. To není pravda. Ak chceš viac, modlil som sa, Pane, ja chcem viac z Teba. Chcem viac z Teba, kto si? Poznať ťa. A Boh mi hovorí, ak chceš viac, tak potrebuješ priniesť obeť. Vráť sa domov. Ak ti stačí to, čo máš teraz, zostaň. A pretože som túžil po viac, som vedel, a s istotou, som vedel, že sa vraciame na miesto, o ktorom sme vedeli, kde sa vraciame. Ale teraz to bol už iný človek. To bolo iné srdce. To bolo srdce, ktoré vedelo, do čoho ide. A jednoducho, viete, pred 10 rokmi človek nevidí, čo Boh vládze cez jeho život spraviť. Človek sa vidí iba ako kus hliny. Ale keď sa otočí človek po niekoľkých rokoch a naozaj vidí Božie dielo, keď je nádoba, ktorá sa vydá, ja teraz nechcem povedať, že ja som úplne vydaný Pánovi, dodnes túžim po viac. Dodnes viem, že Boh má viac pre mňa. A ja chcem to viac.
mám túžbu vo svojom srdci viac. My sme začali staviať modlitebňu, ktorá dnes stojí 60-70 tisíc, možno tam, kde my sme, není veľa, ale pre nás mnoho, pretože naše zbierky boli nejakých 100 eur a menej. A pred 6 rokmi sme začali staviať modlitebňu s 3000 eurami a dnes tam modlitebňa stojí, dnes tam ľudia sú. Dnes v Božej milosti sme na iných 6 miestach a ľudia rastú. Prichádzame naozaj do veľmi sociálne zle rozpoložených dedín, kde môj národ trpí a žije v biede a v trápení, žije v prekliatstve a tak ďalej. Ale keď prichádza Boh, prichádzajú zmeny. A ľudia, návštevníci, keď prichádzajú, ktorí boli pred rokom a prichádzajú po 5 rokoch, oni hovoria, toto je Amerika, toto sa tu zmenilo. Ja to nevidím, lebo som tam každý týždeň, ale niečo sa deje. Bratia, sestry, priatelia. Ten istý Boh, ktorý konal cez prvotnú cirkev, ten istý Boh je aj na Slovensku. Ten istý Boží duch je na Slovensku. Striebra, zlato nemám, to čo mám, to dám a ja verím, že máme niečo. Máme Krista, amen. Máme Krista, máme Božieho ducha a máme srdce, ktoré volá, Bože, chcem viac. Pane, ja chcem viac. Poď, postav sa so mnou, brat, sestra, priateľ. Ak Boží duch nezasadí semeno do nášho srdca pre väčšie túžby a pre viac, tak ostaneme na jednom mieste. Ale verím, že Boží duch chce. Pán chce. Poď, volaj so mnou na jeho meno. Poď ho uctievať. Boh tróni na chválach svojho ľudu. Jeho sláva prichádza tam, kde jeho ľud je hladný po ňom a ho uctieva. Halelúja. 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 Sláva ti, Pane. Úžasný si a mocný vo svojich dielach, vo svojich skutkoch. Bože, nikto není ako ty. Si zvrchovaný a majestátny. Môj Boh, poznáš každé srdce na tomto mieste. A ja volám, môj Boh, aby rukami tvojich služobníkov sa diali divy a zázraky, aby prišla bázeň na ľudí pre teba, aby ľudia ťa poznali, kým si. My dnes ti oddávame svoje životy, oddávame ti seba, vydávame sa ti, Pane, na tomto mieste na novo a znova. A ak je treba, Pane, budeme to robiť deň čo deň, pretože my chceme viac z tvojho srdca, chceme viac z tvojej svetosti, chceme viac z tvojej prítomnosti. Chceme viac tvojej prítomnosti v našich komórkach, na našich bohoslužbách. Chceme, Pane, aby si nám vyjavil viac svoje srdce a seba samého, kým si. Chceme vidieť tvoju tvár. Chceme, Pane, aby viac horelo naše srdce pre teba a pre národy, môj kráľ. Halelúja.